Pekný deň, priatelia, vítam vás po dlhšej dobe na tarotových príbehoch. V poslednej dobe som sa viac venovala tvorbe Reels na Instagram a Facebook a tam pravidelne ponúkam také krátke výklady na jeden týždeň vopred. Tento týždeň mi však vyšli také karty, ktorých téma podľa mňa veľmi rezonuje momentálne v mojom okolí, a tak som si povedala, že ten výklad trošku rozšírim a prinesiem ho aj sem na YouTube. Takže tie karty, ktoré mi vyšli v tom Reels, sú Osireli, to sú orakulové karty, potom karta Pripravte sa, ale opačne, a karta Nový život. Z tarotových kariet mi tam vyšla Trojka pohárov a Cisárovná. Takže základ toho výkladu je, že mnohí z nás sa momentálne cítia veľmi osamelí, pretože dospeli do nejakého bodu vo svojom duševnom vývoji, kedy už tie vzťahy, ktoré sú okolo nich, alebo pracovné vzťahy, alebo celkovo nejaké smerovanie, nezodpovedá tej ich vnútornej realite. A teda možno sa ocitli v nejakom medziobdobí, kedy sa v ich vnútri niečo prebudováva a rekonštruuje a vlastne sú v takom váku, že staré vzťahy nefungujú, ale nové tu ešte nie sú. Takže cítia sa zmetení, možno v panike, že či toto bude navždy takto. A vlastne tie ďalšie karty hovoria o tom, že ešte nie sme pripravení na nejaké tie posuny a naozaj, že treba najskôr zmeniť niečo v našom vnútri k tomu, aby sme sa mohli pohnúť ďalej a tvoriť niečo odznova. Tie tarotové karty hovoria o tom, že nikto nie je ostrov. Táto trojka pohárov je vyslovene karta radosti, prepojenia s druhými ľuďmi. A je nám to prirodzené stretávať sa, združovať sa s inými ľuďmi, mať s nimi nejaké spoločné zážitky, spolupracovať. Ale Cisárovná nás upozorňuje na to, že to, akým spôsobom tvoríme tie vzťahy, závisí od úrovne našej sebalásky a sebaúcty. Že vlastne tá sebaláska je základom všetkých tých ostatných vzťahov a toho, akým spôsobom si vieme nastaviť hranice v tých vzťahoch, a vlastne to nakoniec ukazuje na ich kvalitu a ich priebeh. Takže ja som sa spýtala kariet, aby nám trošku vysvetlili, že čo sa to tu vlastne stalo a čo sa bude diať ďalej a čo sa od nás očakáva. Takže prečo teda mnohí z nás momentálne sú v tom pocite tej samoty a izolácie? Vyšli mi tu tieto tri karty. Karta štvorky palíc, ktorá hovorí o tom, že sme uzavreli niečo, čo sme potrebovali uzavrieť. Aj sme sa z toho tešili, vidíte tú radosť. Ale ten pocit stability, ktorý sme si vytvorili, a teda tou cestou, ktorou sme sa pustili, priniesol isté prekážky. Mohli nás prepadnúť nejaké výčitky alebo nejaké také pochmúrne myšlienky, ktoré môžu byť otravné. Vidíte, že toho muža tam aj z nich až bolí hlava z tých myšlienok, a možno sa nakoniec mnohí z nás zamýšľajú nad tým, či to, čo sa nám podarilo a čo sme považovali za víťazstvo, je naozaj víťazstvo, či to náhodou nie je porážka. Eso mečov vlastne nám hovorí o tom, že v celej tejto záležitosti získavame jasno a pochopenie celého toho práve v tom pocite tej samoty. V samote, kedy nie sme rušení tými vzťahmi, kedy možno sa aj hneváme, že sa nám nikto neozýva, alebo že sa nevieme nejakým spôsobom prepojiť s tými druhými ľuďmi a teda sme nútení tráviť čas sami, mnohí to možno robia dobrovoľne, tak vlastne tá karta Esa mečov hovorí, že práve to je ten čas, kedy získavame tú jasnosť nad tou minulosťou, ale aj vlastne o tom, čo potrebujeme ďalej. Čo sa tu naozaj teda stalo? Naozaj pod tým povrchom. Vidíme, že tu sa naozaj niečo ukončilo. Desiatka mečov je o ukončení nejakej záležitosti, ale takom ukončení, ktoré je bolestivé. Je to moment, kedy
sme natoľko zaseknutí, že už naozaj nemôžeme ďalej a vlastne s veľkou, veľkou bolesťou niečo ukončujeme a cítime sa takí zaseknutí, že vlastne ani nevieme, že čo bude ďalej, nevieme si ani predstaviť, že ako to bude ďalej. Čiže takáto nejaká situácia sa nám odohrala a my to, ako sme ju vyriešili, naozaj možno nepovažujeme za víťazstvo. Je to možno pre nás niečo, čo bolo nevyhnutné urobiť a nevedeli sme si predstaviť ani, že ako budeme fungovať ďalej. Napriek tomu, že sa nám podarilo tú záležitosť ukončiť. Čo sa teda od nás očakáva ďalej? Páža palíc v obrátenej pozícii hovorí o tom, že chceli by sme teda niečo tvoriť, chceli by sme sa nejakým spôsobom realizovať, nejaké tie naše nápady by sme chceli uskutočňovať, ale môžeme pociťovať takú nejakú tvorivú úzkosť. Myslím si, že bežne každý človek, ktorý je sám a cíti sa sám a izolovaný, naráža vlastne na takú svoju vnútornú neslobodu. Všetci asi prirodzene chceme z toho pocitu samoty výjsť, chceme sa ho zbaviť, lebo to nie je väčšine ľudí príjemné byť sám a najmenej dlhodobo. Ale naozaj možno nevieme urobiť nejaké tie kroky. Skrátka, tá energia je blokovaná a to je vlastne signál toho, aby sme z tej samoty zatiaľ nevychádzali, pretože to koleso osudu, koleso šťastia, ktoré tu máme, sa neotočí len tak a ten náš nový život nevznikne len tak. On by mal vzniknúť na základe toho, že sme sa nejakým spôsobom vnútorne premenili a vlastne mal by prebiehať potom tak, aby sme sa cítili viac naplnení a nedostali sa znova do nejakého bodu zaseknutia. Takže tu nás sa od nás vyžaduje, aby sme zmenili prístup k tomu, ako tvoríme hojnosť, ako tvoríme stabilitu, ako tvoríme tie vzťahy, pretože to v nás vlastne vzbudzuje ten pocit toho dostatku, keď máme tie vzťahy, keď máme v poriadku financie, keď máme stabilný domov. Takže toto je tá téma, ktorá je vlastne pod tým všetkým, ktorú máme riešiť. Že akým spôsobom tvoríme tú hojnosť. A to je vlastne o tej cisárovnej. Mnohí z nás naozaj nevedia, akým spôsobom prichádzame k tým financiám. Už z praxe, z práce s klientami viem, že vždy, keď má niekto finančný nedostatok, je za tým veľmi nízka sebahodnota, sebahodnotenie. Čiže ak si o sebe myslím, že to, čo prinášam svetu, nemá hodnotu, tak ten svet vlastne na to reaguje tým, že ma nízko ohodnotí. Čiže to je vlastne tá téma. A to, že nejakým spôsobom čakáme v tej samote na to, kým sa to nejakým spôsobom uprace alebo vyrieši v našom vnútri, má samozrejme svoj význam, pretože my najprv musíme tú zákonitosť pochopiť. A tak ako aj táto žena vlastne čaká na to, kým sa to dieťa dostatočne vyvinie, kým ho bude môcť porodiť a vlastne podlieha nejakým tým prírodným cyklom. Vidíme, že Luna ovplyvňuje tehotenstvo a teda ovplyvňuje aj prírodné cykly. Takisto existujú zákonitosti, ktoré ovplyvňujú náš duševný vývoj. Čiže ak príjmeme tú šancu od života a ostaneme trčať v tej samote, prestaneme s ňou bojovať, tak vlastne pochopíme, že v tej samote sme naozaj nerušení ničím a že môžeme sa venovať v zmene toho vnútorného nastavenia. Čiže musíme sa postaviť do bodu, že tá samota je v poriadku, jednoducho ju prijať. To je vlastne princíp práce so všetkými problémami. Najprv ich prijať, pretože ak bojujeme, tak vlastne vytvárame odpor. Čiže musíme si nastaviť tú svoju sebahodnotu. Ak pochopíme, že sme v poriadku takí, akí sme, tak si dokážeme nastaviť aj hranice, dokážeme nastaviť tie hranice aj vo vzťahoch
pracovných vzťahoch aj celkovo v smerovaní. No a teda posledná moja otázka bola, že ako bude vyzerať ten nový začiatok, alebo čo bude jeho podstatou. A vyšli mi tu na tieto 3 karty. 8 palíc, ktorá hovorí o nejakej rýchlosti. Je možné, že ak príjmeme to, že musíme na nový začiatok nejako čakať, alebo na tie nové vzťahy počkať, kým to jednoducho vyklíči, kým to vyzreje a jednoducho, kým nejakým spôsobom vyrastú, kým sa vyživia tie vzťahy vlastne, kým sa vyživia tou našou sebahodnotou a kým sa naozaj vytvoria tie nové tak, aby zodpovedali tej našej sebahodnote novej, tým našim novým nastaveniam, potom sa zrazu veci začnú diať veľmi rýchlo. A táto posledná karta súd hovorí o tom, že ak sa nám podarí vybudovať si nové vzťahy, nové nejaké smerovanie, nové tvorenie, možno aj prácu, možno podnikanie, na svojej vnútornej pravde, že vlastne nás to oslobodí. Pretože ak bojujeme so svojou vnútornou pravdou, tak sme vlastne neustále viazaní tou energiou odporu. Ako náhle ju príjmeme, tak na to zareaguje aj to okolie a jednoducho odzrkadlí nám to, že sa akceptujeme taký, aký sme. Takže toľko na dnes. Verím, že ste si v tom našli niečo pre seba a budem sa tešiť na budúce. Majte sa krásne.